Dobrý deň, vás zdravím. Práve teraz sa nachádzam v ďalšom byte, ktorý prenajímame v Martine. Je to na Holubovej ulici v novostavbe. Tento byt má výmeru 65 m2 a rád by som vám ho ukázal. Je to byt v novom projekte, veľmi pekne zariadený, síce minimalistický, ale myslím si, že veľa ľuďom to bude práve vyhovovať. No a byty, ktoré tu prenajímame, tak sú moderné, majú všetky, nachádzajú sa na najvyššom poschodí, majú krásne terasy. Aktuálne máme 4 byty, ale veľmi rýchlo sa prenajímajú, takže pravdepodobne rýchlo zmiznú z trhu, takže bude fajn, ak sa ohlásite, ak máte záujem o byt. Konkrétne tento byt, je to byt číslo 3 na najvyššom poschodí. Má spojenú obývačku s kuchyňou, čiže to je obývací jedánsky priestor, kuchynská časť. Byt má krásnu terasu, na ktorej naozaj super súkromie, sú takéto predelovacie steny, čiže od jedného aj od druhého bytu vedľa je oddelený a z tejto izby a takisto z hlavnej spálne sa dá výjsť na terasu, čo je veľký bonus. No, tu máme chodbu, tu je jedna menšia spálňa. Môže to byť spálňa, hostovská, pracovňa. Hlavná spálňa sa nachádza tu. Má francúzske okno, čiže viete sa z nej takisto dostať na tú veľkú terasu. Tá je orientovaná západne. Takže naozaj po obede je na nej veľa slnka. No a ešte má byť krásnu veľkú kúpeľňu, kde nájdete aj sprchu, aj vaňu, aj práčku. No a toaleta je samostatná s umývadlom. Všetky byty, ktoré tu máme, tak sú výmerou podobné, takisto sú podobné štandardom. Takže ak máte záujem o prenájom, budeme radi, ak sa nám ozvete. No a možno sa stretneme na osobnej obhliadke aj priamo tu na Holubovej ulici v Martine. Takže ešte raz, 65 m2 plus krásna terasa, moderný byt, zariadený, v podstate stačí tu už len pár vecí dovybaviť a môžete bývať. V cene bytu je takisto parkovacie miesto, je tu vysoko